Ale na maketové lietanie toto. Mesiaci, krásne. Možno je to bimbátko, vieš, už je možno menej paliva. Tak možno nasaje občas vzduch. A ono je na spodu. No, radšej potom dlho nelieta. Tak je dole. Letíš asi minútu 20, podľa času vide. Ja tak ešte podľa mňa polku toho času, keď zaletíš, alebo ako chceš. Ale myslím si, že už to je dobre teraz. Čo sa týka motora. Aha, to je ono. Dobre, idem dole. Zavoňalo. Motor je aktivován. Ja chcem nastriť. A už je to. Daj si známku. Ja neviem. Ja ti dám. Je to super, hej. Gratulujem.